Veľký potlesk pre hudobníkov, spevákov, speváčky zboru blahoslaveného Zefirina z Bardejova z Poštárky. Ešte jeden potlesk! Lačo Džive z Romale. Priatelia, pozdravujem vás a vítam vás na dnešnej 31. púti, rómskej púti v Gaboltove. Veľmi sa teším, niečo nám tu píska, veľmi sa teším, že sme sa tu takto stretli a že nám Pán Boh a Panna Mária dopriali aj také dobré počasie, lebo keď ste sledovali predpovede, tak mali byť búrky, malo pršať. A takto máme krásny čas. Možno si pamätáte, minulý rok, to musím dať tak do pozornosti, tuto na tejto strane, tam na tej strane je vysadená lipa, ktorú sadil pán arcibiskup Bober a tiež splnomocnenci pán Dáško a pán Hero. A tá lipa rastie, nevyschla. No a teraz si predstavme, že o 100 rokov, keď už nikto z nás tu nebude, ale budú tu iní Rómovia, budú tu iní ľudia sa chodiť modliť, tak včely tam budú pristávať a budú robiť med, ktorý si budete dávať na vianočné oplátky, tí, čo prídu po nás. A budú mať z toho radosť. A budú myslieť na tých ľudí, ktorí to tu posadili. A tí ľudia ste boli vy. A to je nádherné. No a keď som sa minulý rok pýtal, že prečo som tu, takýto strapatý chlap, ujko, vy už sa tu motáte, tak som vám povedal taký príbeh, ale ten si nechám na budúce. No, máme tu nejaké písmená. Čo sú to za písmená, priatelia? No aj my, písmenka, sme chceli prísť na rómskú púť a niečo pekné vám napísať. No, tak to som zvedavý, čo to bude. Tak sa skladajte, tak, jak sa máte skladať. O, A, M, I... No je to také desivé, vyzerá to, ako by začala škola. Obal. A čo vy tu plašíte s obalom? Nie je to nejaký omyl? Skúste to preskladať ešte pre istotu. Doma. Doma je krásne slovo a tu sme doma. A má to byť slovo doma? Joj, nie, prepáčte ešte raz. Hlavné písmeno O to celé koordinuje. No, ale nie, mobil, prosím vás, vážení a milí, čo by tu robil mobil? Môžete vysielať túto púť a potom omšu, aby ste evangelizovali, ale má to byť mobil? No ale teraz už vážne, však sme na rómskej púti, čo nás povedia, že nedávame pozor a nevieme sa susediť, takže čavolej 3, 4. No, modlitba, modlitba! Priatelia, je to modlitba, to je to správne slovo, úžasne ste ho vyskladali, lebo modlitba to je základ všetkého a keď je veriaci človek, môže sa modliť rôznymi spôsobmi. Modlitba tu ešte zostáva? Dobre, takže, ako sa môžeme modliť? Môžeme sa prežehnať, môžeme sa slovami, hlavne srdcom, aby mal človek dobrý vzťah k Pánu Bohu, ale dá sa modliť aj chodením, dá sa modliť putovaním, pretože aj tento rok, 2025, je jubilejným rokom a ľudia chodia na púte. Ísť na púť znamená niečo obetovať, ísť na ľahko
a mať krásny cieľ. No, a na Slovensku sú jubilejné chrámy, do ktorých sa putuje a my budeme mať teraz taký malý kvíz a budeme hádať, ktoré to sú. Prichádzajú chrámy? Kto vie, aký je toto chrám? No, je to veľmi dôležitý chrám. Vy viete? Šaštín. Kto bol v Šaštine? Vy ste boli, no veľa ľudí bolo v Šaštine. No a počujte, aký tam je so Šaštínom spojený príbeh, ešte vás nepustím. V Šaštíne žil jeden veľký pán, ktorý bol veľmi zlý na svoju manželku. A ju to veľmi hnevalo, lebo ju bil a bol na ňu zlý. A modlila sa k Panne Márii, aby ho napravil. A Panna Mária sa ho dotkla. A ten muž sa polepšil a miloval ju až do smrti. A ona dala z vďaky vyrobiť krásnu sochu, ktorá je v Šaštine, je to zázračná socha Panny Márie. Čiže kto pôjde do Šaština, bude vedieť, že tam je príbeh krásny so šťastným koncom. No a teraz prichádza chrám chrámov. Sme v spišskej diecéze. Vie niekto, aký to je? To je spišská kapitula. Čo sa viaže so spišskou kapitulou? Keď tam pôjdete, počujte, je tam taký, že biely lev, Leo Alba. Je to ešte románska pamiatka, je to lev, čo vyzerá jak mačka a nemá uši, pretože pred 800 rokmi ľudia vôbec nevedeli, ako levy vyzerali. Ďakujeme veľmi pekne, ste pozvaní aj do spišskej kapituly. Teraz prichádza ďalší chrám. Je to... Niektorí z vás tam boli minulý týždeň, bola tam tiež rómska púť, odpust. Ľutina, áno, grécko-katolické významné miesto, čiže aj tam, keď pôjdete, môžete získať rôzne duchovné dary a oblaženie duše a pokoj dovnútra. Ďakujeme pekne. To je Bazilika Minor zosnutia presvätej Bohorodičky, tak je to správne. A teraz sa presúvame do Košíc. A v Košiciach... Kto to pozná? Presne tak. A prečo dom svätej Alžbety bol taký významný a v celom Uhorsku najdôležitejší? Vieme? Nevieme, pretože sa tam stal v stredoveku eucharistický zázrak. Kňazovi, ktorý slúžil omšu, sa vylialo premenené víno, čiže už Kristova krv na obrus oltárny a tam sa spravila otlačka Kristovej tváre, čiže mandilion. A z celej Európy do Košic putovali rovnako ako vy sem, putovali ľudia vyprosiť si Božie milosti. Čiže keď pôjdete do Košic, tuto nad tým hlavným vchodom je obraz Kristovej tváre. Na takom obrúsku je kamenný a to je znak toho eucharistického zázraku. Bolo tam veľa uzdravení, veľa zázrakov. Nech sa páči. A prichádza chrám, ktorý určite nikto z vás nespozná. Áno, je to Bardejov, vy všetko viete, počujte. Vy to máte prechodené hore dolu, je to nádherný chrám a jeden z takých dôležitých na celom Slovensku. Bazilika svätého Egídia. Ďakujeme pekne. Potom prichádza kostol Najsvätejšieho Kristovho tela Pána. A kde sa nachádza? Áno, počuli sme to v Stropkove. No keď sa dáme dokopy, všetci všetko budeme vedieť. Do Stropkova tiež odporúčame putovať, je to pekné mesto a kostol je nádherný. Ďakujem. A potom tu máme ešte jednu diecéznu svätyňu svätého Vojtecha.
A kto to bude vedieť, je frajer najväčší. Áno, Gaboltov. Tak máme tu frajerov najväčších. Zatlieskame si. A všade v týchto chrámoch sa dejú zázračné veci. Sú tam modlitby, je tam Eucharistia, sú tam sväté omše, je tam to, že sa obyčajný človek môže dotýkať božského. Veľká pochvala, dopadlo to veľmi dobre. No, a ako ste videli z toho posledného kostola, tak tento kostol za nami je vyhlásený za jubilejný kostol. Čiže nemusíte ani chodiť ďaleko a tu je možnosť načerpať veľa duchovných síl. Ale čo k tomu treba? Úprimne a dobre sa vyspovedať. Navzájom si odpustiť alebo požiadať o odpustenie. A v tejto pokore a s modlitbou na perách i v srdci prejdete bránou tohto kostola, tejto svätine. A viete, čo je logom jubilejného roka? Sú to pútnici nádeje, čiže ľudia, ktorí sa pripájajú k vám, alebo ľudia, ku ktorým sa pripájate aj vy, aj my. Určite ste ho videli, my všetci sme teraz takými pútnikmi a máme tento požehnaný čas. Ešte tu máme nejakú edukatívnu vložku, že vám mám povedať, že slovo púť znamená ísť ďaleko. Pútnik je teda človek, ktorý ide na dlhú cestu. No a nebohý pápež František v januári 2024 vyhlásil rok modlitby ako prípravu na tento jubilejný rok. Čiže odpustenie, zmierenie, nádej, to sú slova púte. A potom ešte, priatelia, svätý Alfons, bol veľmi múdry človek, hovoril takú jednu vec, že nemusíte chodiť na dlhé púte a dávať veľa peňazí za cestu a vystavovať sa nebezpečenstvám, pretože Kristus, živý Boh, zostupuje k vám v Eucharistii, vo vašom kostole, ktorý máte možno 100 metrov od seba. Čiže to sú veľké dary. A teraz, keď už sme si povedali niečo o modlitbe, keď sme si povedali niečo o putovaní, poprosíme náš slávny zbor z Bardejov a z Poštárky, aby nám zaspievali a zahrali ďalšiu pieseň. Podporme ich potleskom.
Priatelia, čo hovoríte na túto pesničku? Pekná? Komu sa páčila, nech zdvihne ruku a zatlieská. No, ale počujte, čo sa stalo cez tú pesničku. Cez tú pesničku praskla struna gitaristovi a napriek tomu tá pesnička bola krásna. A prečo bola krásna? Lebo vždy to nedokonalé dorobí Pán Boh. A keď niekto spieva falošne, možno sa tu Pánu Bohu viacej páči, ako keď spieva operný spevák. Nikdy nevieme, kde je to tajomstvo úprimného srdca. A túto pieseň zaspieval spevácky zbor cirkevnej základnej školy blahoslaveného Zefírína na Poštárke. Oni spievali aj tú prvú pieseň a budú nás prevádzať. No a túto pieseň zložila pani učiteľka z tejto školy, Kristína. Ktorá z vás to je? Ktoré? Poďte sem, pani Kristína. A teraz vám povieme, veď Rómovia mali nádherné piesne, aj majú vždy. A skladali ich sami, skladali ich na cestách, pri ohni, keď sa rodili deti, keď sa sobášili, mali radosť, alebo aj keď mali smútky, lebo rómske piesne sú aj veľmi smutné. Ako sa skladá taká pieseň? No, tak určite to nie je nič jednoduché, keďže nie každý sa narodí s takým talentom ako Rómovia, keďže im to ide jednoduchšie možno, ale tak mala som za sebou aj určite dobrých priateľov, ktorí mi pomáhali, aj preložili a takto nejak. Ďakujeme Kristíne, že zložila túto krásnu pieseň a držíme palce do ďalších rokov plných skladieb a nech tá pieseň sa hráva aj o 50 rokov, presne tu v Gaboltove. Ďakujem veľmi pekne. Tak, poprosíme Kristínke ešte potlesk. Ona chuďatko vôbec netušila, že ju zavolám, ale tak som to tak spravil, aby to bolo také osvieženie, lebo musíme vedieť, kto skladá piesne. No a teraz sa budeme rozprávať o modlitbe. A dám takú otázku, že viete, čo je modlitba? No, ťažko sa to hovorí, ľahšie sa to žije, alebo možno ľahko sa o tom hovorí, ale ťažšie je ju žiť. A poprosím teraz grécko-katolického duchovného otca Igora Čikoša, aby sem prišiel, on pôsobí v Lenártove, a aby nám prišiel niečo povedať o modlitbe. Oče, sláva Isusu Christu. Sláva Joviky. Pozdravujem. A vy sa modlíte? Sem tam. A ako sa modlíte? Ako by príde, niekedy sa modlím ruženec, niekedy sa modlím tak, že čítam Božie slovo, niekedy sa modlím v jazykoch, kedy ako? A takto, niekto mi hovorí, že na mňa je modlitba dlhá, mne sa to nechce. Existuje krátka modlitba? Jasné, amen. A to platí? Jasné. Pán Boh počuje krátke modlitby, hej? A tak to je dobre, to ste ma povzbudili, to sa budem celú cestu modliť. Ja si pamätám, keď som s manželkou, keď sme čakali babetko, tak manželka bola nejaký čas v nemocnici a ja som toho mal strašne veľa tým, že som učil a ešte služba v pastorácii a hovorím Bohu, Pane Bože, ja naozaj nedám hodinu modlitbu. Nedám to. A tak som si len kľakol ku gaučovke, ku kreslu svojmu, tam, kde som sa chodieval modliť. A len som si kľakol na minútu, hovorím, Bože, tu som. A to bola najkrajšia modlitba, lebo som vedel, že som bol s ním. Boli sme spolu. A to je až také, že dojemné. Amen. Amen. Bohu sláva. To je krásne. A dá sa hovoriť aj o tom teda, že modlitba je rozhovor s Pánom Bohom? Lebo tak medzi ľuďmi rozhovor to je to, čo buduje vzťahy. To je to príjemné. To je, kedy sa zachvievajú srdcia, alebo kedy možno aj tak kypí žlč, že sa hneváme. Tak ako to je s modlitbou? Modlitba je o vzťahu a vlastne je to milosť naozaj, keď môžeme byť spolu a môžeme sa rozprávať. A keď ja môžem rozprávať o tom, čo ja prežívam, ale zároveň aj načúvam tomu, čo Boh prežíva, čo On mi hovorí. Čiže modlitba je naozaj rozhovor, kedy ja môžem či vlastnými slovami, alebo možno aj nejakou oficiálnou modlitbou sa modliť. Dôležité nastaviť sa, že Pane, tu som, nastaviť sa na Neho. Takže hoci kde sa to dá a hlavne, aby teda bolo úprimné srdce. Teraz je otázka pre vás. Prvú modlitbu, akú sa človek naučí ešte v detstve, aká to je?
Áno, anieličku, strážničku, vy to dobre viete, napriek tomu, že už nie ste dieťa, ale vás to zrejme držalo celý čas. A ako je? Môžete ju povedať vy? Anieličku, môj strážničku, ochraňuj moju dušičku. Jak vodne, tak v noci, buď mi vždy na pomoci. No, Ja to poznám, lebo mám malú dceru, tak sme sa s ňou modlievali túto modlitbu. Mňa to babka naučila a potom sa modlila Otčená, že ja som vždy dostal chuť niečo zjesť, lebo že chlieb náš každodenný a to bolo v posteli, tak som vybehol si niečo uchytiť ešte. Kedy sa môžeme modliť? A na akom mieste? Je to vyhradené pre kostol, alebo môžeme ísť aj na prechádzku, povedzme, a pomodliť sa, neviem, alebo po ceste do obchodu? Do roboty? Modliť sa môžeme hoci kde aj hoci kedy. Na jednom mieste Božie slovo hovorí, že vy ste chrám živého Boha. To znamená, že Boh žije v tebe a na druhej strane Boh je všade prítomný, že je blízko svojim duchom. A tak môžeme sa modliť hoci kedy, to znamená či ráno, večer, na obed, či po obede alebo pred spaním. A môžeme sa modliť hoci kde, či sme doma, či sme niekde vonku, či dokonca v autobuse. Ja v aute sa rád modlím. Hej, hoci kde sa môžeme modliť. No, ďakujeme. A teda tie modlitby sú, že odprosovacie, ďakovné, prosebné, tuto to máme aj tak napísané, a že pred jedlom, po jedle, pred cestou, za misie. Ako toto? No tým, že vlastne môžeme naozaj sa modliť za rôzne veci a tým, že tých našich potrieb máme naozaj veľmi veľa a tým, že aj my ľudia robíme nielen dobre, ale sa nám podarí mnohokrát aj zle urobiť, tak vlastne, čo potrebujeme voči Bohu, ktorý je láska, povedať, je aj povedať prepač. Nie? Prepač je také uzdravujúce vo vzťahoch, keď si vieme povedať jeden druhému, že odpusť mi, je mi to ľúto, prepač. Tak aj keď si ublížime, tak to prepač tak nás uzdravuje. A to je aj vo vzťahu s Bohom, s Ježišom, že aj jemu potrebujeme povedať prepač, keď sme niečo proste či neposluchli, neurobili. Čiže to je taká odprosujúca modlitba. A potom môžeme Bohu ďakovať za to, čo nám dáva. Hej? A najvyššia modlitba to je tá chvála. Hej? Že Boha chválime za to, aký je, ale zároveň ho môžeme aj prosiť. Nie? On vie, že čo potrebujeme, ale môžeme ho aj prosiť, mu to tak odozdávať. Pane, odozdávam ti to. Dneska ti to tak odozdávam. Čiže môžeme sa modliť naozaj za to, čo potrebujeme, či už odprosovať, ďakovať, chváliť Boha. Ďakujeme veľmi pekne. Ešte taká vec. Rodičia sa zväčša modlia za svoje deti. Nie? Aby boli zdravé, aby sa im dobre darilo, aby boli šťastné, aby mali lepší život, možno niekedy ako samotní rodičia. Ale môžu sa aj deti modliť za svojich rodičov? Istotne. Ja poznám, ďaká Bohu, veľa skúseností mám, kedy deti sa naozaj modlili, aj sa modlia za svojich rodičov. A my aj v našej misii vidíme, že mnoho dospelých ľudí sa obratilo k Bohu práve cez modlitby svojich detí. Otec Čikoš, ďakujeme, ešte nám požehnajte. Tak, žehnám i tejto púte, ale všetkým nám, ktorí sme tu, aj tým, ktorým si doma, aby sme mali dnes aj také uši na počúvanie, aby sme si našli taký čas na to, že by sme stretli Ježiša, že on sa dneska chce stretnúť s nami. A tak vám žehnám. V mene Otca i Syna i Svätého Ducha. Amen. Otče, ďakujeme. A na to, či sa môžu deti modliť za svojich rodičov, som sa opýtal otca Čikoša preto, lebo nasledujúca pieseň hovorí presne o tom. Je to modlitba za rodičov. Nech sa páči. Dobrú
Bravo, bravo, aká krásna pieseň. Teda, ale počujte, to je aj náročné. Tam slečna mala solo, spievať v takom mladom veku, takto pred toľkými ľuďmi. Veľká pochvala, ale veľká pochvala všetkým muzikantom a všetkým spevákom. No a teraz taká otázka do pléna. Je tu niekto, ktorá tancuje? No ale to je slabota. Vy tri? Tak raz, dva, tri. No tancujú tu asi... Nikto nemá rád tanec? Ani vy? Ani vy? Vy máte, no chvála Bohu, aspoň niekto. Ale ja myslím, že tanec majú radi všetci, akurát je na to príliš veľa slnka ešte, nie? Musí trošku byť tak aj šero. A prečo sa na to pýtam? Pretože tanec môže byť aj modlitbou. O tom ste už počuli niekedy? Že sa dá zatancovať modlitba? Počuli ste o tom, a ja som o tom počul. A takto sa modliť, teraz to nám predvedie tanečno-hudobná skupina z komunitného centra svätého Lukáša v Sečovciach. Tanec vystihuje, to tu mám napísané, vieru, históriu a temperament Rómov. Ale keď ste mi teraz hovorili, že moc teda netancujete, tak neviem. No a ešte preložím text, ktorý odznie v úvode tanca. Počujte, je to krásne. Túlam sa svetom, moja duša hľadá ťa, Bože. Som opustený a volám k Tebe. V modlitbe Ti srdce svoje otváram. Pošli mi, Pane, svojho anjela. Nech sa viac netrápim sám. Nech sa páči. Privítajme ich potleskom. Sečovce! Tulina manle svetoha, miri duša rodel devla. Som korkoro a vicina pretute. Modlina manche tu devla. Bicia manche dire anielos, caemante na pravinel korkoro. Anche leske odel viovingia, ale anielos leske bičača. Devla, palikera tu che vaš kada dives. Že šaj kada terđuva hvalina va vi višina tiro sveto menos. Palikera tu ke devla. Tute čaje, pred tute miština, Andruja kamange, sarpe za men ratlam, miro dživite, ne tuke me dava, bo me tu dela igen kama. Pau tute čaje, pred tute miština, Andruja kamange, sarpe za men ratlam, miro dživite, ne tuke me dava, bo me tu dela igen kama. E dela, e aftu kema, e pena puke čanje, srce sa turbi kama, e ti ne busta, ti me čumida, lasko mire afka tua vea. E dela, e aftu kema, e pena puke čanje, srce sa turbi kama, e ti ne busta, ti me čumida, lasko mire afka tua vea.
मिश्रिना आंधो या कमांगे सर पे सामने लगना नीरो जीवी पेन मैं तुके में दवा वो मैं तुझे लाएंगे कमा आओ तुझे चाहिए तुझे मिश्रिना आंधो या कमांगे सर पे सामने लगना नीरो जीवी पेन मैं तुके में दवा वो मैं तुझे लाएंगे कमा e dela dela e a tu quema e pena porque चाहिए जैसे Saturno cama te tire buscar te me chumida vas comigo a tua mea e dela dela e a tu quema e pena porque चाहिए जैसे Saturno cama te tire buscar te me chumida vas comigo a tua mea Ďakujeme veľmi pekne tanečnej, hudobno-tanečnej skupine zo Sečoviec. Ešte veľké poklonenie a veľký potlesk. Na bicích hral Erik Demeter. Dúfame, že sa kapela rozrastie. No a tak ešte jednu veľkú poklonu. Vám sa to nejako páči. Tak veľká poklona. Perfektné, bolo to nádherné. Ešte zostane tu s vami pani učiteľka, že jo? No poďte vy k nám. A to vy ste vymysleli ten tanec? Áno. Aké to bolo? Odpovedajte prosím celou vetou. Áno, to ja som vymyslela ten tanec. Lebo viete, sa mi minú otázky a čo potom so mnou? Tak aké to bolo vymyslieť tento tanec, nájsť tú inšpiratívnu modlitbu a vlastne vyjadriť tú modlitbu tancom? No, ono to začalo celé tým, že my veľmi často spolu tancujeme v komunitnom centre. My si pustíme hudbu a proste tancujeme. No a ja mám ukončenú zúšku na tanec, takže sme to nejak sklbili, vytvorili sme tanec a dali sme tomu tému modlitby. A ten úvod potom som napísala, už keď tanec v podstate bol skoro hotový, aby sa to hodilo. A vy sa ako modlíte? Vy sa tiež modlíte tancom? Jo, ja sa to modlím tancom, ja sa modlím maľbou, ja hovorím, že ja som v stálom spojení, lebo ja to mám rada, ako takto byť. No. A tie deti majú o to záujem? Že myslíte, že v Sečovciach sa rozrastie tento tanečný súbor? Ja vám poviem tak, že my máme problém skôr, že aby sme tie deti vytlačili vonka, keď sa pustí hudba, aby netancovali, lebo u nás tancujú už takéto maličké deti, že už keď vedia chodiť, už vedia aj tancovať. To je krásne, to je dobre počuť, lebo tu keď som sa pýtal, ste to videli, pýtam sa, kto má rád tanec, nikto nič, kto má rád tanec, nikto nič. Počkajte, tu máte cvičenú osu, okrem toho, že ste nacvičili, aj tanec s deťmi, tu okolo vás cvičená osa lietala. A vaše meno ctené je? Veronika Kolcunová. Takže Veronika Kolcunová, ktorá vedie
hudobno-tanečný súbor v Sečovciach. Ďakujem. Ďakujeme. Držte sa, buďte zdravá a dobre tancujte. Ďakujem. A sa neprestávajte modliť. To je čo? Modlitby môžeme nájsť napísané v knihe, dokonca sú aj takí, čo sa modlia v mobile, alebo na internete si nájdú. Dokonca som videl aj pána farára, ktorý slúžil omšu, že už nemal knihy, ale mal to všetko v tablete. Bolo to cez koronu a bolo to veľmi praktické. Ale tá kniha má predsa ešte niečo do seba. Môžeme sa modliť vlastnými slovami, môžeme teda tancom, aj kresbou, no ako nám napadne, hlavne aby to bolo úprimné. No a viete, aká je najkrajšia modlitba? Toto sa volá rečnícka otázka, na to nemusíte odpovedať. Najkrajšia modlitba je modlitba, ktorá ide priamo zo srdca a priamo k Pánu Bohu. A Centrum rómskej misie a arcibiskupský úrad v Košiciach vyhlásili súťaž o najkrajšiu modlitbu. A do tejto súťaže sa mohli zapojiť rôzne pastoračné centrá, školy, ale aj škôlky. A svoje modlitby mohli prezentovať v kreslení, v tvorbe básní, či v skladaní piesní. A teraz pozor, lebo to malo veľkú odozvu. Do súťaže sa zapojilo 10 pastoračných centier. V kresbe do 15 rokov vyhrali žiaci zo základnej školy blahoslaveného Zefirína z Poštárky. Diana Ferencová, Eva Holdiová, Janik Dreveňák a ako ste už videli, zbor tejto školy nás tu aj dnes doprevádza. Takže poprosím všetkým potlesk. Nemáme tu týchto, ktorí to vyhrali, tak teraz ideme ďalej. V kresbe nad 15 rokov vyhrali dievčatá zo Sabinova. Sofia Kalejová, Liliana Bilá a tiež mladý muž Adrián Hromý zo Sečoviec. Čiže aj tým zatlieskame. A vidíte, aké to je? Teraz tu hovorím o nejakých malbách, ktoré nikto nevidí. Hovorím o tých, čo to vyhrali, ani tých nikto nevidí. Ale ak sa pozriete tam, kam ukazujem mikrofónom, tam sú natiahnuté také šnúry, akoby na prádlo, ale nevisí na nich prádlo, ale visia na nich tie výherné obrázky, tie ilustrácie, s ktorými sa umiestnili títo študenti a žiaci. Čiže keď pôjdete, tak si to prosím pozrite. No a súťažilo sa, ako som aj hovoril, v tvorbe básní, a básne tu dnes zaznejú. Pozývam na pódium dievčatá z Luníka 9. Sabrinu Horvátovú, ktorá získala 3. miesto, Annu Máriu Balogovú za 2. miesto a tiež 2 mladých zo Sniny, Tímeu Gabčovú a Justina Dudyho Koťu. Justin. Dobre, priatelia, tak máte tu mikrofón a vy nám čo? Prečítate tie básne? Dobre, takže držíme palce, budeme držať palce a požehnávať. Moja modlitba. Môj Bože, odovzdávam Ti svoje utrpenia a starosti. Prosím ťa, veď ma cez všetky moje skúšky a daruj mi vrece lásky. Zverujem Ti veci, ktoré nemôžem urobiť a chcem stále s Tebou byť. Daruj pokoj tomu, kto ho v srdci nemá. Daruj úsmev tomu, kto ho nemá. Amen. To bolo krásne a odvážne, tak z pamäti dokonca. Víte, ja tu chodím s papierom a to som starý mazák a vy to viete na spamäť. No tak paráda. Nech sa páči. Modlitba. Pane, chcem Ti len jedno povedať, za moju rodinu poďakovať. Keď piesen o Tebe na TikToku počujem, tak od radosti tancujem. Verím, Pane, že si živý, v kostole sa na Teba teším. Snívam sen, mankérkou byť, verím, že s Tebou to dokážem. Svet chcem robiť krajším, aby si bol na mňa pyšný.
Pomáhať budem všetkým. Pane, požehnaj mojej rodine stále. Amen. Krása, nádherné. A tebe zvihne mikrofon. Mária láskavá nad nami bde, Ježiš nás vedie, v srdciach žije. Boh je náš Otec, nádej i štít, kríž nesie láskou, učí nás žiť. Kniha písma pravdu skrýva, v jej slovách dušu teplo objíma. Príroda spieva chválospev Pána, hviezdy nám svietia do nového rána. Žiara anjela cestu nám značí, modlitba srdcu pokory tlačí. Jeruzalém svätým mestečkom pokoja, kde rieka lásky stále sa zdvojí. Cesta je úzka, no kráčame vďačne, ďakujem Bože za večnú milosť. Hlas a volanie sveta nás skúša i láka, no hľadovanie duše v tebe sa stráca. Ďakujeme veľmi pekne, blahoželáme a len taká poznámka. Nevykašlite sa na to, píšte ďalej, tvorte ďalej, lebo to je radosť a si zoberte. Keď ste to napísali, mali ste radosť vy, keď ste to poslali, mali ste trochu strach, keď ste to vyhrali, mali ste znova radosť, mala radosť vaša rodina a teraz ste to predniesli tu a všetci ľudia z toho mali radosť a najväčšiu radosť z toho má Pán Boh. Blahoželám. Nech sa páči. A keď ich tak stretnete, povedzte, však napíšte ešte jednu aj mne. Nech to rastie, nech to ide. A teraz je tu jedna taká aktivita, jedna taká milá vec spojená s modlitbou. Tiež pre nás všetkých. Modlitbu môžeme aj napísať, môžeme ju sformulovať, že niečo chceme, po niečom túžime, niečo chceme Pánu Bohu povedať. A tu vidíte taký stánok, sú tam trička, neviem, je to predajný stánok skrátka, ale tam je taká nádoba pripravená, vy tam napíšete tú svoju modlitbu, dáte to do tej nádoby a počas svätej omše, ktorá tu bude, tak sa to bude prinášať ako obetný dar. Takže smelo, nech sa nikto nehanbí, napíšete tú modlitbu a ja tam tiež pôjdem. A pôjde to sem a počas svätej omše to poputuje ako obetný dar. No, a tu máme blahoslavených, v strede je Božia Matka s Pánom Ježišom, jej synáčikom milovaným. Tu je blahoslavený Zefirín a tu je blahoslavená Emília. Sú to prví blahoslavení rómski mučeníci. Treba sa na nich pozrieť sa im do očí, povedať, tak to ste vy, ďakujeme za vašu obetu, ďakujeme za vaše svedectvo a prihovárajte sa za nás u Pána Boha. No a pozrime sa, čo držia v rukách. V rukách držia rúženec. Rúženec je krásna modlitba, je to škola, v ktorej nás Panna Mária učí všetko o Bohu. Je to krásna modlitba. A my sa teraz rúženec pomodlíme všetci spolu. Kým sa nachystajú naše modlitebné spoločenstvo, poprosím náš zbor, aby zaspievali pesničku 50 perál. Free.
V mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Tento slávnostný ruženec obetujeme za rómske rodiny, za pastoračné centra na celom Slovensku, za kňazov, ktorí sa venujú Rómom a za pokoj vo svete. Spoločne vyznajme vieru. Verím Boha, Otca Všemohúceho, Stvoriteľa neba i zeme, i Ježiša Krista, jeho jediného Syna, nášho Pána, ktorý sa počal z Ducha Svätého, narodil sa z Márie Panny, trpel za vlády Poncia Piláta, bol ukrižovaný, umrel a bol pochovaný, zostúpil zosnulým, tretieho dňa stál z mŕtvych, vystúpil na nebesiach, sedí po pravici Boha Otca Všemohúceho, odtiaľ príde súdiť živých i mŕtvych. Verím Ducha Svätého, Svätú cirkev katolícku, spoločenstvo svätých, odpustenie hriechov, voskriesenie tela a život večný. Amen. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom, a neuved nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorý nech osporadúva naše myšlienky. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorý nech riadi naše slová. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravás Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorý nech spravuje naše skutky. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému. Ako bolo na počiatku. Prvé tajomstvo slávnostného ruženca, ktorý slávne z mŕtvych stal. Maria, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravás Maria, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš.
Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnik teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnik teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bolo na počiatku, tak nech je i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. O Ježišu, odpusť nám naše hriechy, zachraň nás od pekelného ohňa, priveď do neba všetky duše, najmä tie, ktoré najviac potrebujú Tvoje milosrdenstvo. Tajomstvo slávnostného ruženca, ktorý slávne vystúpil do neba. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná,
Pán s tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému. Ako bolo na počiatku, tak nie je i teraz, vždycky i na veky vekov. O Ježišu, odpusť nám naše hriechy, zachraň nás od pekelného ohňa, prived do neba všetky duše, najmä tie, ktoré najviac potrebujú tvoje milosrdenstvo. Tretie tajomstvo slávnostného ruženca, ktorý nám Ducha Svätého zoslal. Thank you.
Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bolo na počiatku, a nie je teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. O Ježišu, odpusť nám naše hriechy, zachráň nás od pekelného ohňa, priveď do neba všetky duše, najmä tie, ktoré najviac potrebujú Tvoje milosrdenstvo. 4. tajomstvo slávnostného ruženca, ktorý ťa Panna do neba vzal. Zdravá z Maria, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia,
pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Sláva Otcu i Synu, i Duchu Svätému. O Ježišu, odpusť nám naše hriechy, zachráň nás od pekelného ohňa, priveď do neba všetky duše, najmä tie, ktoré najviac potrebujú Tvoje milosrdenstvo. Piaté tajomstvo slávnostného ruženca, ktorý ťa Panna v nebi korunoval. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Maria, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami
a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému. Ako bolo na počiatku, tak nech je i teraz i vždycky i na veky vekov. Amen. O Ježišu, odpusť nám naše hriechy, zachráň nás od pekelného ohňa, priveď do neba všetky duše, najmä tie, ktoré najviac potrebujú Tvoje milosrdenstvo. Na úmysel svätého Otca. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom. A neuved nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami, a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bolo na počiatku, tak nech je i teraz i vždycky i na veky vekov. Amen. Pane Ježišu, vypočuj svätého Otca pápeža Leva XIV, aby dosiahol všetko, čo prosí Tvojom mene od nebeského Otca, lebo Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Amen. Kráľovná pre svätého Ruženca, v mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Ďakujeme veľmi pekne všetkým, ktorí sa zapojili do ruženca, aj tu na pódiu, ale aj vám. Veľký potlesk našim spevákom. Tam ste si isto všimli, že ten jeden desiatok bol celý spievaný. Túto deti z Bardejova, z Poštárky ho krásne zaspievali. Gratulujeme, ale ďakujeme teda všetkým. Možno ste už aj niečo zacítili, možno ste si niečo aj pri svätých omšiach a liturgiách všimli a toto je taká trošku náučná vec. Poprosím zase otca Čikoša, aby k nám prišiel a priniesol, a vy to nemáte, oče, kdeže to je? Mám pomocníkov, ktorí mi to priniesli. Aha. Takže Juzek, Maroš, zatleskajme im. Oni sa to dneska starajú. No, vonia to krásne, dym sa vznáša k výšinám,
Je to v takejto plechovej kovovej nádobke striebornej. Čo to vlastne je a prečo sa to používa? Tak toto je kadidlo, istote to poznáte. Kto z vás už videl kadidlo? Dobre, možno, že niektorí máte aj doma, také malé kadzy. A toto kadidlo je vlastne takým symbolom. Vo vnútri je v takej nádobke samozapaľujúce uhlie, tým, aby to rýchlejšie sa rozhorelo, tak už to je také modernejšie. A vlastne, keď sa na to uhlie položí taká zmes korenín, to sa volá tymián, tak vlastne z toho to dáva takú veľmi príjemnú vôňu. A teraz to až dymí, ale dymí to nielen preto, že ten uhlík horí, ale preto, že aj ten tymián tam už je. A keď vlastne vidíme, že ten dym sa tak znáša do hora, a to je znak a symbol toho, že tak ako ten dym sa znáša, Bože, do neba, tak aj naše modlitby nech sa znášajú k Tebe ako príjemné kadidlo. Že aj tie naše modlitby nech sú Ti príjemné. A toto Ježiš aj v Getsemanskej záhrade urobil, nie? Keď sa modlil, tak hovorí, Bože, nie moja voľa nech sa stane, ale Tvoja voľa nech sa stane. Nie? Ak je možné, odním odo mňa tento kalich, ale nie moja voľa, ale Tvoja voľa nech sa stane. A to je tá príjemná vôňa. A Boh Otec hovorí, že treba dokončiť dielo, na ktoré som ťa poslal, ktoré sme spolu pripravili. Aby nás zachránil Pán Ježiš. Amen. Čiže to je znak našej modlitby, že naša modlitba nech sa tak znáša k Bohu ako kadidlo, z tohto kadidla. Tak ďakujeme za toto osvetlenie. Keď si niekto do piecky hodí čečinu a začne to voňať, môže to nejako takto súvisieť? Môže to posvetiť? Môže s tým spraviť niečo ako modlitbu? Ak to urobíš čistým alebo s takým úprimným srdcom, tak nech. Len nech to nie je čarovanie. No tak to je jasné, to je jasné. A kadidlo dostal aj malý Ježiš, keď proroci za ním išli, čiže to bola vzácna vec. Prečo to bolo také vzácne? No, lebo to je na uctievanie Boha. A aj tým, že ten tymián bol vzácny a bol drahý, dneska to už je lacnejšie na kúpenie, ale tým, že to bolo vzácne, tak to bol kráľovský dar. Takže ďakujeme veľmi pekne, Otče, za túto inštruktáž a vzdelávanie a poprosíme potlesk pre otca Čikoša. Ďakujeme, držte sa. Dobre, a teraz bude nasledovať takzvaná balónová prehliadka života človeka, ktorý smeruje od narodenia cez zrelý vek až k plodnej starobe. A poprosím, aby na pódium prišlo 7 ľudí. Je to dievča, teda dieťa, dievča, chlapec, matka, otec, staršia žena a starší muž. Ono niekedy to, hlavne ženy nemajú rady, keď sa hovorí, že starší, tak povieme skúsený muž a skúsená žena. Prečo je ich 7? 7 je biblické číslo a 7, aj nejaké balóny vám praskli, ste ich dofúkali? To boli také buchoty, my sme tu zbor nevedel, že čo sa deje, že či sa polovačka nezačala. Takže číslo 7 je plnosť, čiže keď je všetkých pohromade, aby to bolo, že už nikto nechýba, tak je ich 7. Presne ako tu. Prečo dieťa, dievča, chlapec, matka, otec a starší ľudia skúsenejší? Lebo oni prezentujú život človeka. Rodíme sa ako deti, potom z nás vyrastú v úvodzovkách milí tínedžeri, alebo teda tí dospievajúci, veľmi milí a dynamickí, ale tá bujarosť k tomu patrí. Potom sa z ľudí stávajú tatovia a mami, otcovia a maminky, ktorým postupne vyblednú vlasy a majú čoraz viac skúseností. No a z týchto ľudí, ktorí boli niekedy bábetkami, nakoniec sa stanú seniori. A to je tá plnosť. A určite ste si všimli, že každý z týchto našich hostí drží v ruke červený balón. Tie, čo praskli, sa dofúkli a tie, čo prasknú, sa ešte dofúknú. Dúfam, že máte ešte v zásobe. Lebo červená farba má symboliku, vzácnu symboliku, symbolizuje lásku a srdce.
kedysi, keď sa pozriete na keramiku, bolo veľmi málo červenej, lebo červená bola kráľovská farba a vyrábala sa zo zlata. Čiže to bolo veľmi vzácne. Kto mal napríklad keramiku, to mali králi zdobenú červeným. No a na konci tohto balóna nie je obyčajná šnúrka, je tam uviazaná jedna modlitba na každom. A túto modlitbu si každý z nich pripravil sám a teraz ich poprosíme, aby ich prečítali. Ich modlitba bude zastupovať všetky rómske deti, všetky rómske dievčatá, všetkých rómskych chlapcov, všetky maminky, všetkých tatinov a všetkých seniorov. Nech sa páči. Pane Ježišu, ďakujem Ti za mamku a ocka, prosím ťa za nás. Deti, aby sme Teba, Bože, spoznávali ako dobrého Otca, ktorého sa nemusíme bať, ale ktorému môžeme dôverovať, lebo nás ľúbiš, vždy si nás chcel a máš nás rád. Amen. Pane Ježišu, odpusť nám každú vzburu a rebeliu, neúctu k autoritám a daj nám ducha pokory, aby sme rastli v múdrosti a v dobrote srdca. Amen. Pane, ďakujem Ti, že s každým z nás máš svoj plán. Ježišu, prosím ťa za nás, mladých, aby sme sa každý deň rozhodovali pre život s Tebou, počúvali Tvoje slovo, nechali sa ním viesť a našli svoje miesto v cirkvi i v spoločnosti. Amen. Pane, prosíme ťa za nás, matky, aby sme sa nebali prichádzať k Tebe, uzdravovali svoje srdcia Tvojou láskou a tak vydali svedectvo o Tvojej dobrote a starostlivosti. Amen. Pane, ďakujeme Ti za dar rodiny, za dar otcovstva, a prosíme ťa, nauč nás, otcov, tráviť čas s Tebou, aby sme sa nehambili za Teba. Nauč nás nebyť ticho, keď treba povedať dobré slovo, alebo zastaviť zlo. Žehnaj naše rodiny, naše manželky a deti. Amen. Pane Ježišu, prosíme ťa za všetky staré mamy, aby sme sa mohli za jednotu a vzájomnú úctu v našich rodinách, aby sme žehnali a nepreklínali. Odpusť nám každú nedôveru, pochybnosti, čarovania, poverčivosť a našu slabú vieru. Amen. Pane Ježišu Kriste, prosíme ťa za nás, starý otcov, aby sme múdro a správne viedli naše rodiny, boli dobrými svetkami pre našich synov a dcery, prinášali trpezlivosť a pokoj. Amen. Ďakujeme veľmi pekne našim modlitebníkom, že ste sa odvážili a že ste prednesli tieto krásne modlitby a že tu zostali aj tieto balóny. No vyzerá to podivuhodne, ale má to svoj zámer. Ako aj otec Igor hovoril, tak kadidlo a ten dým sa vznáša hore, aj tá vôňa stúpa, symbolizuje to naše modlitby, tak aj tieto balóny budú stúpať k nášmu nebeskému Otcovi. Je to taká symbolika. A budú niesť tie naše modlitby, tie naše prosby. To sa udeje počas svätej omše, pretože práve svätá omša, ktorá bude vrcholom tejto púte, tak to je tá najväčšia modlitba. A zatiaľ budú skrášľovať tento priestor, ktorý sa o chvíľu premení na liturgický priestor a spoločne sa budeme teda modliť s našim pánom arcibiskupom Bernardom Moberom, ale kým sa teda nastaví všetko, aby to mohlo byť ako chrám, tak poprosíme delegáta, splnomocnenca pre rómske komunity, pána Dašku, aby prišiel prečítať pozdrav od pána Dašku. A je to pán Bendík. Nech sa páči. Ďakujem. Asi tie balóny vám trošku nám tuto, môžete byť v ich epicentre.
tu. Pochválený bude Ježiš Kristus. Vážený otec arcibiskup, vážení duchovní otcovia, cirkevní zastupcovia, milí pútnici, bratia a sestry. Dovolte mi, aby som vám v mene spolumocnenca vlády Slovenskej republiky pre rómske komunity Alexandra Daška úprimne pozdravil a poďakoval za možnosť prihovoriť sa vám na tomto duchovnom, bohatom a pre komunitu mimoriadnom významnom podujatí. Stretnutie v Gaboltove nie je len puťou, ale aj symbolom viery, jednoty a nádeje. Prichádzame sem nielen hľadať Božiu milosť, ale aj utvrdzovať sa vo vedomí, že duchovná sila a spoločné hodnoty nás môžu posúvať vpred. Rómska púť pri príležitosti takejto vzácnej Matky Božej svedčí o tom, že rómska kultúra je živá, duchovne hlboká a plná hodnot. Ako splnomocnenec vlády pre rómske komunity si uvedomujem dôležitosť nielen sociálnych či vzdelávacích inštitúcií, ale aj duchovného rozmeru života. Bez viery, bez vnútorného pokoja a bez vedomia vlastnej dôstojnosti je ťažké prekonávať prekážky, ktorým rómsky národ a rodiny dennodenne čelia. Práve preto si nesmierne vážim aktivity cirkvi a duchovných lídrov, ktorí stoja pri ľuďoch v ich každodenných zápasoch a pomáhajú im nájsť silu, vieru a motiváciu k zmene. Nech je táto púť pre nás všetkých povzbudením a obnovou, nie iba pre telo, ale aj najmä pre duchovný život. Ďakujem vám za príležitosť a pevne verím, že z tejto púte odídete duchovne nabudení. S pozdravom Alexander Daško, splnomocnenec vlády Slovenskej republiky pre rómske komunity. Ďalej mi dovolte pozdraviť vás aj v mene pána predsedu rómskych starostov, ktorý je tu tiež s nami, pána Slavomíra Bádža, ktorý vás srdečne pozdravuje. A pevne verím, že každý jeden rómsky starosta, ktorý je momentálne na Slovensku, je povzbudený touto púťou a verím tomu, že na nasledujúcej púti tu budú s vami všetci. Pán Boh zaplať. Ďakujem. Ďakujeme veľmi pekne za milé slova, aj za to, že aj takto zo strany štátu je tu vyslanec, až teda, tak nie sme len, že pod tou Božou ochranou, ale aj pod tou ochranou ľudí, ktorí majú nejaký vplyv a nejakú moc. No medzi týmito balónmi moc dôstojnosti mi to na konci nepridá, čiže čas sa už naplňa tohto programu. A chcem vám na záver poďakovať, že sme strávili taký pekný čas spoločný. Vidíte, už tie modlitby už idú do neba, hen, samé. Ale je tu niekto, kto ich zachytáva, našťastie. Pani hlavná koordinátorka a scenaristka, pani Danka. Chcel som ju aj vyzvať niečo povedať, ale nechce. Zachraňuje modlitby. Prajem vám, priatelia, sebe, ale aj nám všetkým, aby sme boli dobrými putníkmi nádeje, lebo však nikto nevie, ako dlho bude putovať týmto životom, tak nech ten život nejako dobre obhájime pred Pánom Bohom. Prajem vám veľa požehnania a veľa Božích milostí, tiež pod ochranou našej dobrej mamičky, presvätej Bohorodičky, vždy Panny Márie. Lúčim sa s vami a lúčime sa s vami piesňou o požehnaní s kapelou z Bardejovskej poštárky. Požehnaný čas, majte sa, vďaka.